Ahojte, vítam vás na svojom YouTube kanáli Life in Pictures Style Look. Pokiaľ sledujete môj blog, mohli ste si všimnúť, že používam dosť často prírodnú alebo organickú kozmetiku. A dneska si aj povieme, prečo je dobré práve používať takúto kozmetiku a konkrétne sa zameriame aj na recenziu troch produktov. Priemerná žena si na seba dá okolo 126 chemikálií len cez kozmetiku. A pri mnohých z nich zatiaľ nie je známe, ako reagujú na organizmus človeka, čo je teda dosť také blbé. Takže som sa viac začala venovať tomu, ako tá kozmetika a vlastne aj jej zložky môžu vplývať na telo človeka. A to ma tak dosť posunulo k tomu, že som začala využívať viac prírodnú a organickú kozmetiku. Spomínam teda prírodnú a organickú kozmetiku. Mohli by sme si myslieť, že to je to isté, avšak nie je to úplne to isté. Pretože prírodná kozmetika by mala obsahovať prírodné zložky. Ale ten pomer prírodných zložiek môže byť rôzny. Hej, niektoré značky o sebe tvrdia, že je to prírodná kozmetika, pritom tam majú možno 3 zložky nejakej prírodnej ingrediencie. Kdežto napríklad organická alebo biokozmetika musí spĺňať isté certifikáty. Tým pádom neobsahuje parabeny, ftalany, syntetické farby, žiadne nanočastice. Že prírodnú alebo organickú kozmetiku používam už nejaký ten čas. Nepoužívam len čisto takú kozmetiku, ale snažím sa stále mať jednoducho aj nejakú takúto kozmetiku a v podstate snažím sa ju používať viac ako tú klasickú komerčnú kozmetiku a možno teraz v tehotenstve ešte o mnoho viac. Nedá sa to používať úplne pri všetkom, hlavne čo sa týka dekoratívky. Tam je to dosť ťažké nájsť niečo také, čo by bolo naozaj funkčné, dobré a aj by to malo dobré zloženie. Ale teda, prečo používam prírodnú kozmetiku alebo ako som sa teda k nej dostala? Ja som mala dosť silné akné na tvári a postupným zisťovaním si veci som prišla na to, že to môže byť aj z rozhádzaného hormonálneho systému. Keď som si študovala ďalšie veci, tak som vlastne dospela k tomu, že aj kozmetika nám môže rozhádzať hormonálny systém, pokiaľ má človek k tomu nejaké predispozície. Samozrejme, niekomu obyčajná kozmetika neurobi nič a niekomu môže. Ale prečo vlastne by mala obyčajná kozmetika nejak zasahovať napríklad do hormonálneho systému? Pretože klasická kozmetika obsahuje veľa rôznych chemikálie, ktoré môžu byť toxické. A napríklad aj za takým parfumom tam sa môže schovať kadečo, alebo napríklad parabeny dokážu práve rozhadzovať hormonálny systém. No, jednoducho, treba si na to dávať pozor. A hlavne dnes, keď sa pestujú zložky s veľmi silnými postrekmi, ktoré nie sú na nič dobré. A nielen, že nie sú dobré pre človeka, ale nie sú dobré ani pre životné prostredie. Som z toho trošku taká nešťastná, keď vidím napríklad, ako sa aj pestujú rôzne plodiny, koľko postrekov a všetkého sa používa, aké sú to agresívne postreky, hej, lebo to nie sú nejaké obyčajné veci, ktoré pohode vyprchajú, ale jednoducho sú to naozaj dosť toxické chemikálie, ktoré sa posúvajú ďalej do pôdy a tým vlastne znečisťujú celé prostredie. Takže tým pádom, pokiaľ vám záleží na životnom prostredí a chcete, aby ste aj vy nevytvárali nejaký zlý dopad na našu zem, tak pri organickej kozmetike si môžete byť istí, že sa jednoducho s tou kozmetikou, či už pri jej pestovaní, vyrábaní, uskladnení alebo slednom nejakom odbúraní, hej, už keď ju použijete, takže sa jednoducho ňou nakladá ekologicky. A ja tu mám na dneska na recenziu 3 produkty zo stránky Organics Mix. Je to vlastne slovenský e-shop, ktorý sa zameriava len čisto na organickú kozmetiku. Ako prvú tu mám túto levendulovú vodu od Bajsara. Je to vlastne toner, ktorý zvlhčuje, hydratuje a upokojuje pokožku.
je úplne super na leto, pretože naozaj dokáže tú pleť príjemne osviežiť. A napríklad, keď máte aj začervenanú pleť, tak ju upokojí. Dá sa používať aj na make-up, teda na to osvieženie v lete. Má krásnu vôňu, lavandulovú, prirodzene lavandulovú. Ale ju používam aj ako toner v podstate na dočistenie pleti. Ale takisto je dobre používať s olejmi alebo s olejovým sérom, pretože to olejové sérum sa stále lepšie vlastne vcucne do pleti, pokiaľ je tá pleť navlhčená. Má samozrejme obal zo skla a je tmavý, takže sa vám to tak skoro nepokazí. Pleť je potom to toner naozaj taká hydratovaná, taká vláčnejšia a v podstate sviežejšia. Ako ďalší tu mám tento olej od True Organics of Sweden. Je to naozaj perfektný olej. Ale teda prosím aj o ňom niečo povedzme. Je to zmes čistých olejov. Obsahuje oleje ako chia olej, potom bodliakový olej, šipkový olej a vitamín E. Chia olej je vlastne bohatý na omega-3 mastné kyseliny. Dokonca ich obsahuje viac ako napríklad čučoriedky. A je veľmi dobrý na vrásky. Čo sa týka podliakového oleja, ten je veľmi dobre znášaný na problematickej pleti a dokonca trošku stiahuje pory. Šipkový olej má zase veľa vitamínu C a vitamínu A a tým pádom vlastne prispieva k prirodzenej tvorbe kolagénu. Tam vitamín E, tak vitamín E je taká klasická dobrá zložka proti starnutiu pleti. Čo sa týka obalu, opäť tu máme vlastne sklenenú flaštičku, čiže to je dobré, že pokiaľ to máte aj na nejakom slnečnom mieste, ale tam by sa to veľmi skladovať nemalo. Tie slnečné lúče až tak neničia ten produkt. Tento olej sa veľmi dobre vstrebáva, je taký príjemný na pleti. Pokožka je po ňom veľmi vláčná a jednoducho je neskutočne príjemný na tej pleti. Takže za mňa toto je veľmi dobrý olej. A okrem toho, čo sa týka vône, tak je taká taká prírodná. A je naozaj neskutočne príjemný na pleti. Aj na druhý deň tá pleť je veľmi fajn. Rýchlo sa vstrebá a tá pokožka po ňom vôbec nie je taká nejaká, že veľmi mastná. Naozaj sa tak pekne vstrebe a zanechávajú len takú vláčnu. A posledný produkt, ktorý tu mám, je toto maska, Seamy Mask, opäť od True Organics. A táto maska je zaujímavá hlavne tým, že má obal z cukrovej trstiny, takže je rozložiteľný. Táto maska má protizapalové účinky, regeneračné účinky, vypína pleť, je hlavnou zložkou sú morské riasy, sú dobré na hociaký typ pleti, ale hlavne na takú zrelú pleť. Je veľmi dobrá na také rozjasnenie pleti a keď chcete tú vašu pleť tak oživiť. A má takú zelenú farbu, keďže je po morských riasách. V podstate aj takú voňu. Asi nie každému to bude veľmi voňať, lebo je to naozaj taká riasovitá voňa, alebo taká trávnatá, by som povedala. Tam si vidí teda tie riasy. Trávu. Hej, takže na to si treba trošku zvyknúť. A pleť je po nej naozaj taká hladká. No, v podstate mala aj vypínať také tie jemné vrásky. Takže naozaj je taká svieža tá pleť. Obsahuje veľa minerálov, antioxidantov, aminokyselín a neobsahuje minerálne oleje, silikónny parabený alkohol ani vodu. Takže opäť fajn produkt. Všetky tieto tri produkty sú teda zo stránky Organics Mix. Ja vám dám na ne link dolu do informácií. Na tejto stránke nájdete len certifikovanú kosmetiku vegánsku, netestovanú na zvieratách a neparfémovanú. Dajte mi vedieť do komentárov, či používate aj vy organickú kosmetiku, ak áno, akú, alebo v podstate aké presne produkty. Ja viem, že tá kosmetika je o čosi drahšia ako klasická kosmetika, o čosi viac. Ale keď si zoberieme to, že pokiaľ človek chce vypestovať tú plodinu naozaj ekologicky, tak je to náročný proces.
A tým pádom tá cena musí byť vyššia, už len preto, aj v podstate, keď chce mať ekologický obal a všetky tieto veci, tak to niečo stojí. Ďalšie, ja si myslím, že je lepšie, keď má človek toho menej a kvalitnejšie, ako keď má toho veľa, ale strieda tie produkty a nič z toho. Takže dajte mi vedieť do komentárov aj vy, čo si o tom myslíte a či takú kozmetiku používate. Tak to by bolo na dneska všetko. Dúfam, že sa uvidíme aj na budúce. Majte sa zatiaľ pekne. Ahojte!